Ahojte, vítajte v mojom novom videu. Dnešné video bude o mojom tréningu, o mojej strave a samozrejme pôjdeme pozrieť aj seafood market. V dnešnom videu som si pre vás prichystal kľuky v stojke, dipy s ťažšími váhami, samozrejme môj straddle planche a ešte ďalšie rôzne cviky. Takže máte sa na to tešiť. Ideme sa mi nachystať a vidíme sa o pár minút vo fitku. Ahojte. Zdravím vás fitka. Ako som spomínal, dneska mám push-up tréning a budem sa snažiť natočiť celý svoj tréning, ako vyzerá. Takisto aj rozcvičku a všetko okolo toho. Budem sa snažiť vám vysvetliť niektoré cviky, prečo sú dobré. Pripravte sa na brutálny tréning. Ideme na to. Takže takto vyzerá približne moja rozcvička. Už som celý mokrý, ako môžete vidieť. Takže to je tak všetko k rozcvičke. A konečne ideme cvičiť. Ideme na to. Pre mňa tento cvik ozaj najťažší, keďže nemám 50 ani 60 kg. Čím ste ťažší a čím ste vyšší, tak tým je to náročnejšie. Samozrejme, pred rokom aj pol som vedel spraviť aj full planche, ale stalo sa mi niečo s ľavým ramenom, ktoré som dával dokopy asi rok aj pol. Tu v Austrálii, našťastie je teraz v poriadku, takže trénujem rovnako ako za starých čias. Naberáme silu späť a jedného dňa to bude dokonalé. Tí, čo ste v živote planche netrénovali, tak si to niekedy ozaj vyskúšajte. Je to fakt veľmi náročné, keď máte držať celú svoju váhu tela, 80 kg, ako mám momentálne ja, na celých rukách a ramenách. Je to stále individuálne. Niektorí sa k planche vedia dopracovať za rok aj pol, za dva. Závisí, ako ste na tom fyzicky. Mne to trvalo nejak 2,5 roka. Ja som mal pravé rameno 3 či 4 krát vyklobené, 2 krát operované, takže to sú len výhovorky, že ja nemôžem a hento sa nedá, všetko sa dá. Keď človek chce, všetko sa dá. Mne to nejde, mne sa nedá, ja nemám čas. Takisto robím tu niekedy 5-6 dní v týždni a vždy si nájdem tú hodinu aj pol na tréning. Dneska mám, chvála Bohu, voľno po 6 dňoch, takže aspoň konečne nejaký tréning a snažím sa vám takto natáčať nejaké videá, aj keď je to trocha ťažké, keďže moc času nie je. Ale nevadí. Ako som povedal, žiadne výhovorky. Ideme na to a makáme ďalej. Posledná séria za nami. Ako som spomínal, konečne ideme na kľuky v stojke. Nebudú to klasické, ale uvidíte. Ako môžete vidieť, je to ozaj náročné, hlavne aj pre mňa, ale v dnešnom videu sa vám snažím ukázať iba ten svoj tréning, ako momentálne vyzerá. A keď tie cviky niekedy vyzerajú jednoducho,
tak sú fakt naozaj neskutočne náročné. Dúfam, že sa vám tréning páči. Môžete vidieť, je tu neskutočne fajnovo, klíma ide. Takže je to momentálne možno cez nejakých 30 stupňov. Je to paráda. And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me, ain't got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When they come back around and you still tryna play. Go and break it down for a nigga. Go and break it down, just a little. Had love for a nigga, but they steady playing games with a nigga. Steady playing names for a nigga. One time for you niggas and I'm going with my stash. Tryna make it last. Flags off a flow like they did in the past. Ain't with me, they still tryna ask. If you wanna know about me, fuck a nigga bitch up for the OZ. Shit, I keep it low key. Many people say. Takže ideme na dipy s váhami. Začíname momentálne s kettlebellom 20 kg a uvidíme neskôr, keď budeme vládať, pridáme trochu viac. Niggas still wanna call it a day. Approach me, ain't got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When they come back around and you still tryna play. Go and break it down for a nigga. Go and break it down just a little. Had love for a nigga, but they steady playing games with a nigga. Steady playing names for a nigga. One time for you niggas and I'm going with my stash. Tryna make it last. Flags off a flow like they did in the past. Ain't with me, they still tryna ask. If you wanna know about me, fuck a nigga bitch up for the OZ. Shit, I keep it low key. Many people say. Ďalšie opakovanie dáme s 32 a uvidíme, jak budeme vládať. Stress keeps building. Stress keeps building. Gun up a potion. Gun up a potion. Gun up a potion. Ospravedlňujem sa, že som udýchčaný, ale jak je tu tak neskutočne teplo, tak sa tu ozaj ťažko dýcha. Ďalšie opakovanie 40 a potom ideme na ďalší cvik.
Našťastie fitko bolo celkom prázdne. Akorát na záver prišlo pár ľudí, ale stihli sme natočiť a stihli sme aj docvičiť. Takže momentálne sme celkom odpálení, ale si myslím, že tak by to malo byť. Takže už sme doma, ideme sa nachystať a ideme do obchodu. Tak, a už sme na ceste v tomto krásnom teplom počasí. Snáď, jak sa hovorí, nezdochneme, kým tam dojdeme. Budem sa vám snažiť natočiť cestu tam, keďže to slnko ma úplne vyčerpáva a je celkom ťažké rozprávať. Takže natočíme cestu tam, ukážem vám, ako to tam vyzerá. Prídeme domov, spravíme si steak a potom ideme na ďalšie jedlo. Takže užívajte.
konečne doma po sprche, keďže vonku bolo neskutočné teplo, momentálne nejakých 33 stupňov, takže je to celkom zaujímavé vonku. Ale nič, ideme si robiť steak, ryžu, brokolicu, ako som spomínal. Všetko vám natočím samozrejme. Tak, ideme na to. Takže už to máme pekne nachystané a idem vám ukázať, ako to vyzerá. Dobrú chuť. Tak, a ideme schvaľovať tento fajnový steak. O pár hodín sa vidíme pri ďalšom jedle, ako som spomínal. Zemiaky, ryba, hrebenátky, špargla a aby som nezabudol moje exkluzívne palacinky. Takže dobrú chuť vám prajem a vidíme sa o pár hodín. Ahojte. A idem na naše ďalšie jedlo, naše posledné. Ako som spomínal, zemiaky, hrebenátky, coral trout, čo znamená korálový pstruh. Takže budem sa snažiť vám všetko natočiť a na záver vám všetko potom ukážem. Tak ako ste mohli vidieť, všetko sa už varí, pečie a keď to bude hotové, tak vám to potom na záver ukážem. A sme na konci videa a v dnešnom videu ste mohli vidieť môj tréningový deň, moju stravu, taktiež aj seafood market a samozrejme aj moje palacinky. A ak sa vám video páčilo, určite mi nezabudnite hodiť like a odber, za čo vám budem nesmierne vďačný a kľudne môžete napísať aj dolu do komentára, o čom by ste chceli ďalšie video. Takže týmto by som sa chcel dnes s vami rozlúčiť z ďalekej Austrálie a určite sa vidíme v ďalšom videu. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Ahojte.